O tom, ako lov dopadne, nerozhoduje náhoda, rozhoduje bojovníkové presvedčenie, jeho zámer a čas, ktorý strávi tréningom. Každý chce veľký úlovok, každý chce úspech, každý chce výhru, ale rozdiel medzi tým, kto chytí korisť a kto sa vracia domov s prázdnymi rukami, je vždy rovnaký. Presvedčenie, zámer, tréning. Presvedčenie, bojovník vyhrá ešte predtým, než vyťahne luk. Nie preto, že má silnejšie svaly, ale preto, že má silnejšiu vieru v seba a v ten výsledok. Kto pochybuje, strieľa slabšie. Kto verí, strieľa presnejšie. Nie preto, že je nebo spravodlivé, ale preto, že telo počúva mysel. Psychológovia tomu hovoria anticipácia úspechu. Biblia tomu hovorí viera, stojíci tomu hovoria vnútorný postoj. Názov je jedno, dôsledok je rovnaký. Keď bojovník verí, lov je už na poli vyhraný. Nie je lov ako lov. Slabý loví, lebo dúfa, že niečo nájde. Silný loví, lebo vie, prečo vyrazil. Bez zámeru sa človek nechá rozptýliť, unaviť, zastrašiť, zlomiť. So zámerom vydrží, aj keď sa zdá, že sa nedarí. Zámer je to, čo udrží ruku stabilnú, aj keď príde strach. Zámer je dôvod, prečo bojovník nikdy neodíde domov predčasne. Vo chvíli boja už nie je čas rozmýšľať. Telo robí to, na čo bolo pripravené. A tam sa pravda ukáže. Trénoval si? Alebo si len hovoril, že raz začneš. Boj ukáže realitu bez sentimentu, bez podtónu. Kto trénoval, kto koná prirodzene. Kto netrénoval, koná nervózne. Výsledky v živote nie sú lotéria. Výsledky sú odraz hodín, ktoré nikto nevidel. Takže úspech nie je šťastie, úspech je presvedčenie, krát zámer, krát tréning. Bez presvedčenia nezvihneš zbraň, bez zámeru nevydržíš až do konca, bez tréningu netrafíš cieľ, takže otázka nikdy neznie, budú dobré podmienky, budem mať šťastie. Skutočná otázka znie, som bojovník, ktorý verí, mám jasný zámer a trénoval som dosť na to, aby výsledok si dovolil prísť. Lov nie je o náhode. Lov je o človeku, ktorý stojí za ním. Výhra nie je pre tých, ktorí dúfajú, ale pre tých, ktorí sa pripravili. Tak choď sa teraz pripraviť. Držím ti v tom palce.